Ře, a také veci ma vy nenachytíte. Nenachytáte ma. Ře, ja som úplne, ja som Češko, ja som prakticky Češko. Řekni to, co ti budu říkat, vole. Ja ti ako môžu říkat cokoliv. Cokoliv, ja neviem. Ty krávo, jako, to je hustý, no. Ja som Čechmen, jako, tomu vier. Jo, mám i sandále. To je zajisté. To jako, o tom žádná. To je nic. Ja som pripravený, ja som sa dlho pripravoval na túhle chvíli. Jako, že budu hrát za Sinners, pretože to proste to bol jediný tým. To znáte, no.